Tisztelt szülők! Az iskola köteles gyermekek alapiskolába való beiratkozására... Vážení rodičia, zápis školopovinných detí do prvého ročníka základných škôl sa v Komárne uskutoční od 7. do 9. apríla 2021. Každý deň od 8. do 17. hodiny. V súlade s pandemickými opatreniami vás žiadame, aby sa zápisu zúčastnil len jeden z rodičov, a to bez dieťaťa. Je potrebné priniesť rodný list dieťaťa, občiansky preukaz oboch rodičov, ako aj písomný súhlas druhého neprítomného rodiča, že si želá zapísať dieťa do danej školy. Na zosúladenie termínov bude možnosť od 29. do 30. marca od 8. do 15. hodiny. Týmto by sme chceli predísť stretu väčšieho počtu osôb. Podrobnejšie informácie nájdete na webových stránkach mesta a v komárňanských listoch.